Super. Takže ten had nebol jedovatý? No čekaj, čekaj, tak ty by si chcela, aby som tu teraz umieral v ukrutných bolestiach? No pekne. Nie, tak som to nemyslela, len som to robila zbytočne. No, vieš to? No, čo? No, povedz. Čo? No... No? Neviem to ani vysloviť. A však nehámbi sa, no. Však to bol len taký malý ústny zákrok na mojej krásnej zadnici, no, tak, ne? Vieš čo? Ale Viktor, nie, Viki, nechod. Čak, dobre, veď ty si nemohla vedieť, že či ten had je, alebo není jedovatý, ale mohol byť. Áno, mohol byť, mohol. Viki, za to som ti na dosmrti vďačný. Tak... No, myslím si, že by to urobil každý. Čo urobil každý? Toto by urobil každý. A co si nevidela môjho otca, aj bráta, len tam tak stáli a kašľali na mňa. No. Viktor, za to ťa pasujem za najdôležitejšiu ženu môjho života, čo? Hneď po mame. No, aspoň pre niekoho som dôležitá. Tvoj brat ma včera nazval blbou čašničkou. No to je hajzel. Ja by som mu takú tomu hadovi jednému... Normálne by dostal do mňa takú nakladačku. Nie, upokoj sa. Chceš, aby sa ti otvorila rana? Nebav sa s ním, Viki. Však to je jeden obyčajný podvodník a klamár. Aj teraz chystá dajaký ten odžup s tým svojim podnikaním. Ale ja si to nemyslím. Ale nie, fakt. Fakt, ten jeho nápad s tými zubami. Však to nie je novinka, to nie je žiadna novinka. On už raz skrachoval. Tak ale ja si nemyslím, že by oklamal svoju rodinu. On? On? Však to je jedna zákerná, odporná, hnusná pijavica. No, dobre. Tak, ja idem. Prinesla som ti tie tvoje baby, teda tie obrázky. Inak vieš, ako som sa hábila, keď som to kupovala? Ale čo? Však to je jeden vážny, seriózny časopis. No, a kúkaj, bytis. No a dobre, spravila som ti aj puding. Nechoď, Viki. Nechoď. Však ja ti môžem kňučať jak taký pudlík, ha? No ale vieš čo, vieš sa, čau. Čau. Ale ja nechápem, čo mi nikto neverí.